Čaute, babi. Tak ideme vám spraviť dlho plánovanú recenziu armádneho batohu TL-98. Dobre, tak len tak skrátke. Je to digitál. Les. 75 litrov, vlastne 65 litrov, 75 aj s pridavnými kapsami. Veľmi šikovný modulárny systém nosný, ktorý sa dá nastaviť na výšku. Všetky tie moderné komponenty obsahuje, ktoré má mať, hej, to znamená k komfortu nosenia idem dole kopcom, stiahnem si ho, aby ma tá váha netlačila dole, ale by ma brzdilo. Dole kopcom zaťahnem čo najviac, aby som mal pri tele tú váhu, aby sa mi dobre kráčalo. A však to už máte tých recenzií na to veľa. Vlastne je tu rýchlo odhoz, to si ukážeme potom. Ešte čo by som povedal k nejakým pocitom, čo sa týka komfortu alebo nosenia, tak na moju siluetu, na moju postavu alebo takto nemôžem povedať nič. Vyhovuje mi, polstrované je to akože na mňa dobre. Teraz napríklad mám opálený, spálený chrbát, všetko a ani som necítil, že tu ideme. Na dlhších pochodoch takisto som ho mal nejako zaťažený, mal som tam dosť veľa vecí a pokiaľ to má človek dobre nadstavené, tak to fakt, že necíti. Čiže za mňa môžem povedať, že ho odporúčam, je celkom veľký, šikovný, dá sa tam akože naskladniť s rozumom dosť veľa vecí. A no, môžeme už si ukázať ten rýchlo odhoz, dúfam, že bude fungovať, lebo ho nemám moc zaťažený. Takže tak pomôže mu. Čiže to je vlastne v nejakej rýchlej situácii, nejakej bojovej alebo nejakej. Čiže treba mať všetko na bedráku. Ja tu nosím nôž, pištoľ, ale však môže tam byť podľa potreby lekárnička alebo čokoľvek, to už sami si každý určí, čo chcete. Aj, polná fľaša, ešte nezabudni povedať, že tam máme systém na opevnenie rôznych doplnkov, čo potrebujete. Ešte, aby sme nezabudli, tak povedz svoju výšku a váhu, aby ľudia mali predstavu. 215 a váha 180. Nie, mám 172 a do 90 kg. Takže, babi. Je tu jednoduchý ten nosný systém. To len tak narýchlo. Vyťahnete, bum, bác. Nastavíte si, ako vám to vyhovuje. Hej. Vrátite to potom naspäť na vašu výštičku. Zasuniete. Takže, fakt jednoduché. Treba si to... No, naopak som si ho dal. Dobre. Treba si to nadstaviť, lebo fakt ten komfort človek musí mať a potom to nejako neťaží, neváži. Zvlášť keď človek kráča už niekoľko dní, tak proste ten batoh cíti na chrbte. Preto raz to chce spomenúť, že všetko je dobre, poriadne si nastaj podľa vašej výšky a hmotnosti, by vás to niekde neodieralo alebo nejakým spôsobom nezaťažovalo chrbát, lebo keď máte moc zaťažený chrbát, tak po pár dňoch ho začínate poriadne cítiť a potom by vám to mohlo spôsobiť aj nejaké väčšie komplikácie z vášho nekvalitných batov. Čiže tu je to polstrovanie, ktoré som spomínal, akože fakt dobré. Vrátime ho naspäť, veľmi jednoducho. Možno by sa niekto pýtal alebo čudoval, že keď to je také jednoduché, či to drží na tom brocáku, ale fakt to je dobre, nespadne to. Teraz ideme na to, čo má rastio batom. Čiže začneme asi od spodu. Niektorými postupne. Jasné, môžeme si takto ukázať. Sťahovacie popruhy na karimatku. Čiže mám tu klasickú termarestku letnú, hej. Tu je tá spodná pridávna kapsa. Tam ja napríklad nosím celtu, DDčko. Vrchná pridávna kapsa. Tam nosím veci na varenie, nejaké tu lano. Mám tu zebru. Dvojlitrový kotlík. Áno,
Či aby sme nezabudli povedať, tak všetky tie kapsy vlastne, ktoré teraz Rasťo ukazuje, sa dajú aj zložiť. Sa dajú aj zložiť, áno. Čiže plno si to môžete nasadiť tak, ako vám to vyhovuje. Sú také vrchné, hej, tam nosím fakt, že na nejaké samariny, tu mám nejaký prší plášť. Tu mám, myslím, že no aj nejakú tašku na smeti, hej, keď sme v hore pozberať, alebo do spacáku, keď vám zabrudené, tak si tam kedy, keď je fakt, že zima, tak si tam dám to pánky, aby mi nestvrdli vonka, ale mal som ich pri sebe. Tu sú vlastne spodné prídavné kapsy. Ja tam nosím vždycky dve nejaké fľaše, dvojlitrové na vodu z jednej z druhej strany. Tieto sú vlastne ešte tak vyšpekulované, že sú vlastne na zips. Ten si viete si ho dopnúť, hej. Čiže zase voľ je systém. Kebyže ich tam nechcete mať. Druhá strana. A je to vlastne tak sofistikovane vymyslené. Ak si všimnete, sú tu vlastne normálne taký malý svojnosný systémik. Utka. Dajú sa spojiť a potom sa dá sa myslieť, že z toho spraviť taký malý ruksačik. Už podľa tých poprvov, čo môžete vidieť. Spojíte a fakt, že na nejakú situáciu nevyhnutnú, ja neviem, batoh nechám v tábore, idem nájsť vodu, alebo čokoľvek. Mám taký malý brucačik. Šikové si myslím. Takže tak. Čiže už máme vlastne odstrojené tie bočné kapsy. Vedeli by sme si zhodiť aj tieto ostatné, zostala by nám tam vlastne tá základná 65-ka celkom spratná, celkom dobrá. Vlastne na spodku mám Carinthiu Tropen, keďže 3 ročné obdobia chodíme len v letných, lebo sme medvede, nám zima není. Teraz som si tu vzal so sebou aj Carinthiu Observer. Len tak, aby som ukázal na demonstráciu, že čo tu všetko vôjde, hej. Ak by ste nevedeli, tak Carinthia Observer je vlastne bivakovacie vrece, alebo bivakovací vak. Jasne, to môžeme spraviť roky. Možno v budúcnosti zase nejakú recenziu, takú menšiu. Vôjde mi tu ináč kľudne aj Defense 4. K tomuto už som to skúšal, keď to tam riadne napráskam. Len aby ste mali predstavu, aspoň tí, čo vlastníte tie veci, že aké to je. Celkom šikovné. A vlastne tu hore už len také somarinky, čo treba, hej. Nejakú pilečku tam mám zatiaľ, takto narýchlo. Niečo na oheň, nejaké kresadla, vecičky, drobnosti. Tu mám poťah, hej. No na oheň také veci, no proste čo chcem mať po ruke. Keď idem niekde na nejakú trasu, tak samozrejme, že si tam naplánujem, čo si idem za, čo mi treba. Ale hovorím teraz na takéto bežné nosenie pre spávačky pár dní, alebo teraz, nič mi netreba. No, dá sa tu dať vlastne... Hydravák. Hydravák, hej, ktorý viete dať sem. Na jednej, na druhej strane si môžete hadice prestrčiť, jedna strana. Tak ako vám to by hovoril, či ste ľavák alebo pravák. Presne. Ako vám to pasuje. No je tu jeden zase odnímateľný taký, som pál nepremukavý, vak. Tam ja nosím vám nejaké suché oblečenie, hej, neviem, C-čko tu mám. C-čko najlepšia vec na svete. A mám to vlastne prázdne, no nosím tu, čo mi je treba, hej, podľa potreby, len aby ste videli, že vlastne sú tu dve komory, ktoré si viete samostatne oddeliť, alebo ich viete mať oddelené, hej, že tu je jedna vec, aby vám to neprepadalo. Tu mám vlastne na spanie záležitosti, tie ľahké. Prepáč, že ťa preruším, čiže vlastne to je ako keby taký dvojkomorový systém, áno. A na ten spodok si môžete dať spacák a nejakú tú celtu a tu, jak tam, vidíte, zips. Hej, tam je to uzavreté a vlastne z vrchu si môžete dať, čo ja viem, vodu, potraviny a proste veci, áno, na prezliečenie a takéto. Všetky tie ťažšie veci by mali byť niekde v tej výške, ja neviem, lopaty, hej. Alebo čo najvyššie, nie zas moc vysoko, aby sa to dobre nieslo. Aby vám to proste zaťažovalo bedra, a nie ramena. Na potraviny, parádna vec, suchý vak. Mám tu bonus, nož snov, kto by chcel.
vedieť. Rambo nôž 85. rokov. Sice už je znehodnotený, preto ho aj za sebou nosím. Som ho kúpil od jedného maníka. Takže si ho môžem dovoliť nosiť von. Testovať ho. Inak by bol doma vo vitrine. No a... Jasné, vrchná klopeň. Zatvárate na táto klopeň, takisto sa dá výškovo nastaviť. Mal by sa dať, komu ako vyhovuje. Čo sme ešte povedali? Vlastne, to video malo slúžiť na to, že by vám raz čo predstavil tento batoh, celko vám povedal svoje dojmy, to vám ešte aj opíše a mohli ste vidieť to jeho vybavenie, ktoré dá sa povedať, že neustále nosí batohu a podľa toho, že kde ide, buď na hory alebo na kopce, ja neviem, proste nejakú dlhú túru, tak podľa toho si to spôsobuje, ale toto, čo tu vidíte, tak má neustále, neustále batohu. A vravím, podľa toho, že ako mu to vyhovuje, tam si to doplňa, čiže má tam potrebné veci, aby dokázal fungovať vonku. Dá sa povedať, že týždne, mesiace už podľa toho, aké má schopnosti. Samozrejme ešte keď povedať ten nôž, že môže mať aj vo vitrine, ale ako vidíte, tu je Kizliar Sapling Spur a ten užíva už taktiež niekoľko mesiacov v kuse. Čiže už aj podľa toho tak vyzerá, je to kvalitný nôž, využíva ho často či už v lese alebo pri rôznych aktivitách, keď ideme, ja neviem, spracovať nejaké meso alebo potraviny a tak ďalej. Čokoľvek aj drevo, fakt že šikovný. A ešte majú dobré superové tie kidexy, človek sa nemusí bať, že ho stratí, hej. Vie si ich nadstaviť aj nejakou stranou alebo ako. Ja to mám takto na bedraku, ako mi to naposledy vyhovalo, tak to tam mám. Neprekáža mi to pri nosení, viem to rýchlo tasiť. Ak potrebujem, príde taká situácia, že ten rúbsak zahodím a ideme valčiť, tak mám tam pištoľ nôž, nič iné mi netreba. Čo sa týka maskovania, je to celkom v pohode. V tých začiatkoch sme si mysleli, že zase sa naši unáhlili, že to bude nejaký hnus, ale je to celkom v pohode, dá sa to. Čiže ide o slovenský maskovací vzor digital. 2007 a Digital Les, ktorý používajú naše ozbrojené složky. Je celkom fajn stavaný, aj keď tam je, dá sa povedať, že je trošku viac tej zelenej farby, ale keby sa raz čo vzdialil, dajme tomu s batohom od nejakých 20 metrov ďalej, tak ten batoh ho fakt, že dobre maskuje. A keby tam dal ešte po bokoch nejaké čečiny alebo nejaké takéto vecičky, tak ten batoh je fajne zamaskovaný. Dotvoriť. Hej, dotvoriť. Podľa fantázie a prostredia vlastne. A celkovo ešte ma možno raz to bude chcieť povedať, že ja neviem, po nejakých roku dá sa povedať, že čo intenzívne používa ten batoh, aké má dojmy z neho. Ten batoh nepatrí nejaké najľahšie, ja som ho tiež užíval ešte keď som slúžil a na môj vkus bol trošku ťažký, ale potom si človek na to zvykne a dá sa povedať, že ten batoh dá sa povedať, že vyhovuje 80% ľuďom, čo ho užívajú. Je ťažšie, ale tak v porovnaní, keď som to tak vážil s Randyrom 75-kou Od Bisportu pár gramov, tam bol fakt, že rozdiel. Je taký bitevný, že vydrží dosť, fakt ja ho nosím, hádžem, búcham, obtieram sa kdekoľvek s ním, nešetrím ho, absolútne. Odkedy ho mám, tak ho proste testujem, zaťažovo, proste nič na ňom neriešim, nič na ňom zatiaľ som neopravoval. Povešané tam mám, čo mi príde, ako mi príde. Ja som s ním spokojný, fakt ešte som nemal žiadnu závadu, nič na ňom. Čo sa týka, ako spomínal Filip, tej váhy, zvykol som si a práve že ja veci mám rád také ultra heavy, nie ultra light. To znamená, že tak, ide mi hore aj moja kondička, hej, keď je taký ťažší, dajme tomu, ale vyhovuje mi, lebo fakt tam napráším tam do neho, čo chcem, kedy chcem, ako chcem, podľa situácie. Keď idem na nejaký, samozrejme, jednodňovú prechádzku, tak si ho nebudem brať so sebou, hej. Ale keď ide človek na viac dní, alebo tak vie, že ide niekde prežívať, alebo čokoľvek, tak fakt, že aj čo si zamaskuje, hodne vydrží, hodne sa do ňoho vôjde, takže za mňa plus, určite sú aj lepšie batohy, ale pomer, cena, výkon, kvalita, myslím si, že bez debaty. Spĺňa požiadavky na naše. A dá sa zohnať fakt na každom rohu. Hej, a ja myslím, že je vyrobený z hladky kordúry,
a tá látka je fakt pevná, ktorú roztrhnete len tak ľahko. To by ste fakt museli nejakým spôsobom ten batoh nadrezať alebo celkovo tú látku. A ešte má takú výhodu, že keby ste ho mali nadrezaný alebo nejako poškodený, tak vlastne tá látka sa nejako ďalej netrhá. Proste, že je urobená z pevných vlákien. A ešte by sme možno na záver videa mohli urobiť tak, že batoh niekde položíme na nejakú vzdialenosť 20 metrov a môžete vidieť potom, ako to bude maskovať. Urobíme taký prestrih a potom možno ešte urobím aj záber, že keď bude raz to s tým batohom kráčať, aby ste videli, ako zapadá do prostredia. Raz to momentálne kráča tam, ja robím prestrih a potom sa zamerám na to miesto, kde ho položil. Dobre, raz to položil batoh. Je to plus minus 20 metrov. Hej, nachádza sa v tých miestach. Čiže keby ste boli vojak a boli by ste, dajme tomu, v takomto listnatom lese, tak sa trošku domaskujete a fakt, že ten batoh spĺňa tie svoje maskovacie požiadavky. Ešte samozrejme, keď mal Rasťo komplet maskáče, tak ani on by nebol tak viditeľný. Čiže maskovací vzor spĺňa to, čo má spĺňať. A ešte si ho Rasťo nasadí na ruksak a urobíme nejaký záber. A dá sa povedať, že celkovo, či máte nejakú olivovú farbu, kojoty alebo maskovacu, tak proste pekne to zapadá do prostredia. Dá sa povedať, že neexistuje nejaký univerzálny alebo 100% maskač. Každý maskač musíte nejakým spôsobom doupraviť, pridať nejaké tie vetvičky a podobné veci, aby vám to maskoval tak, aby ste dokázali byť skrytí, aby vás nikto nespozoroval. Ale samozrejme, každý človek užíva svoje veci tak, ako to chce. Napríklad raz to neskôr zameraný na taký military štýl, tak podľa toho uspôsobuje aj svoje veci. No a napríklad rôzni iní ľudia zase sa zameriavajú na ultra ľahké vybavenie, nejaké reflexné veci a takéto, tak proste tých, ktorí zaujímajú military veci, tak si myslím, že je vhodnejšie to video a možno sa aj nejakým spôsobom inšpirujete. Aké vybavenie Rasťo neustále nosí v batohu. Áno, niekto povie, že sú to zbytočne ťažké veci, ale ako poznám Rasťa roky, tak jemu to nevadí, práve že je spokojný, keď nosí váhu na chrbte, celkovo si tým zvyšuje kondíciu. No a to asi tak všetko, čo by som k tomu mohol povedať. A vlastne toto videoko malo slúžiť aj na to, že vidíte ten základ, čo v kuse má pri sebe, hej. Keby niekto po ňom išiel, tak proste schmatne batoh, utečie a má tam veci, s ktorými dokáže fungovať čak, fakt dlhodobo. Presne tak. Ešte pár drobností, ktoré tu ideme ukazovať. A je to ončo. Takže nechá prosím dám bedráčik. Aby sme tu majú rytnú váhu, majú na bedrách, nie na ramenách. Dole kopcom, tak som spomínal, že spustím, aby tá váha ma brzdila.